Čo takto si zabojovať? Výborne, môžeme, ne? Teraz... Au! Neboj, on sa zmení. OK, ideme. Umri, to ti robí. Teba som zabil. No, ale ja mám zvláštnu vec, ktorú nikto nepoužíva. Čo to? Vidím nejaký dôvis, co ve? Ja tancujem, jej! Nero, Abox, čo to robíš? Abox, však ty si nepil. Musíme... Čo si to urobil? Ty No to ne... popal frujta. Abox, Abox, Čo to je? Abox, ty si taký... Ako ti preč? Afri má novú hlavu, jak vidíš. No už nie. Čo takto ísť niekam? Treba... Trebárs na 1 sekundu. Ne, k moru. Áno, k moru na 1 sekundu. Dobre, Tam- si. K žralkom a k rybám. Však to je... Len sa nám učiť. Ideme. Ué! Dobre. Ideme preč. Na 1 sekundu. Pozor! Žlťák. Elater, bacha, Au. ne. Abox, počkaj, ja idem na to. Nechaj to na ňo. Tak, dobre, Elater, zabil. Mám AK-47. To je M16. Nabijem si. Áno, to je M16. Čauko. Hoja! Aboxovi z toho pitia.